What's up? Takže dneska si ideme dať náš Hyrox tréning. Budeme v podstate cvičiť vo fitku, ktoré ste videli na mojom Instagrame. Dneska sme si bookli membership a ideme na to. Naposledy sme mali super výkon vo Varšave a dneska si ideme skúsiť takú simulation tu na Bali. V podstate si to rozdelíme tak, že budeme cvičiť všetko spoločne a niektoré cviky si rozdelíme pocitovo. Keďže sme tu druhý deň, nechceme to hneď prehrotiť, ale bude to makačka 8 km behu, 8 náročných cvičení, čiže ideme na to, let's go. Takže ideme na to, zobral som si mikrofón, bude to trošku komické, ale ideme na to prvý kilometr a potom nás čaká skierk. Čiže bude to funny, beháme medzi rýžovými pojami, brutál. Takže prvý workout, skierk, začíname 1000 metrov na polovicu, 500 ja, 500 Danka. Ešte nič, ale už mám dosť. Druhý kilometr, zatiaľ to je easy, let's go. A už keď nevládzeš, si rozbitý, zastavíš, dáš si jeden zelený banánik a ideš ďalej. Máme po sánkach a čaká nás ďalší kilometr. Celkom makačka tie sánky. Nemáme to v Košiciach, teda máme, ale nevyužívame to až tak. A hlavne nemajú 45 kg. Aha, no 45 kg, masaker, ideme na to. Tretí kilometr, let's go. Asi najťažšia časť Hyroxu pre ženy je tlačenie a ťahanie sanok. Je to úplne podľa mňa, že chlapčenský cvik, ale Danka sa s tým nejak popasuje. Danka už sa trápi, top. Maximálne meter využívaj do zádu. Ešte poď. Cítim sa už veľmi unavene, ale sme, hej, po tých sánkach to je brutálne, ale teraz idú moje obľúbené disciplíny, máme veslo, angličaky, takže na to sa teším. Sánky pre mňa boli brutálna trafejnica a chodíme tu stále v júni, v júli, ale september je jednoznačne najlepšie počasie na takéto tréningy. Ďalší cvik angličaky s odskokom. Pre mňa najväčšia trapenica, pre Danku úplný chill, takže tu si to rozdelíme nejak. V polke tréningu sme, ešte angličaky, trošku pauza na dýchanie, jak sa cítiš? Dobre, angličaky mám rada, ideš. Ja angličaky neznášam, ale idem. Poď. 5. kilometr, v polke sme, 10 sekundová chôdza. Pre každého, kto si myslí, že nám sa chce cvičiť Hyrox, že sa tešíme. Možno, že trošku sa tešíme, ale nikdy sa nám nechce behať 8 km a kombinovať to s tými najťažšími cvikmi. Ale nejakým spôsobom to zlepšuje kvalitu života a celkovo to level upne teba, tvoju kondíciu, psychiku a tak ďalej. Ale poďme ďalej, Danda. Vládzeš? Áno! Toto sú rýchle otázky a odpovede na Bali. Si single? Nie. A chceš byť? Nie. V tom prípade, let's go! Takže 5. cvik, veslovací trenážer, Danka má za sebou 500 metrov, teraz si dám 500 metrov ja. Ale už to cítime, už to je... Teraz v polke to začne byť taká kríza, ale tak je to funny. Hyrox je super, určite to vyskúšajte. A najlepšie v dvojici. Vtedy to je také celkom... No, proste si to vyskúšajte a uvidíte sami. Najlepší čas vieš urobiť na Hyroxe vtedy, keď máš natrénované behy. Ja som na behu najviac stratil s Dankou, ale beh je podľa mňa jedna z takých kľúčových
záležitosti, čo sa týka dobrého času a výsledku. Ideme 6. kilometr a mám dojsť. 6. cvik výpady. Máme dosť, ale o tom to je. Nech sa to stupňuje a nech to je sranda hlavne. Takže výpady, Danka ide 10, ja si vezmem 15, 100 metrov do kopy, let's go. Siedmy kilometr. Nemám slov. Farmárska chôdza za nami, posledný kilometr a 100 wallballov, čiže tréning bude oficiálne ukončený. A dúfam, že to dotiahneme do konca, už posledný kilometr, 100x wallball, let's go. 8 kilometr máme takmer za sebou. A tým pádom nám beh skončil a pustíme sa do posledného cviku. 100x wallball, to už by malo byť v pohode. A ideme na raňajky, zaslúžené. Fú, vôbec to nebolo dnes plánované. Mne to ráno blíslo v hlave, že dajme si Hyrox. No a Danka musí počúvať ocka. Je to tak? Áno. Áno. Posledných 20 opakovaní a máme koniec tréningu. Takže posledných 20 opakovaní a finish. Bola to makačka, ale keď pravidelne makáš a hýbeš sa, trošku sa zapotíš, jasné, ale my sme podľa mňa zohraná dvojka, takže chill.